Som Nandi. Mám 320 rokov a som šéf divízie starostlivosti zo Žitného ostrova. Tu je môj tím a toto je naša zlatá záhrada Kukkonia. Našou úlohou je, aby sme sa postarali o všetko vzácne, čo nám náš ostrov ponúka. Vôňa tvoja zaliala mi srdce. A usilujeme sa aj o to, aby mali všetci radosť z toho, že žijú na tomto krásnom mieste. Podstatné je, aby to, čo je dobré, dobrým aj zostalo. Znie to jednoducho, no opak je pravdou. Neustála pozornosť, starostlivosť. Inak sa to ani nedá. Úspech. Ak našu prácu odvedieme dobre, naplníme nielen bruchá, ale aj srdcia. Takto skôr či neskôr všetci zistia, že je tento ostrov našim spoločným šťastím. Toto je naša zlatá záhrada Kukkonia. Všetky naše výrobky nájdete na kukkoniashop.sk.